Europríbeh. Príbeh, ktorý chceme zažiť. Blíži sa prvý deň D. V polovici mája začína reálne odpočítavanie. Júl, druhý deň D. Je to jasné. Kurs sa zastaví a nikdy sa nezmení. August. Všetky ceny sú dvojmo. Konečne veľký deň D. Najsilnejšia mena na svete platí na Slovensku. Euro. Už čoskoro v našich peňaženkách.